Čaute mňauči, Muky Marian, vítajte pri dnešnom videu. Toto je prvé video roku 2018, ktoré natáčam a poviem ti v ňom, ako schudnúť, dám ti 5 takých mojich odporúčaní, ako naštartovať svoje chudnutie tento rok, aby už konečne bolo úspešné a ak vydržíš aj do konca, tak dám ti jeden bonus, keďže je ten nový rok. Uvidíš, stojí to za to. Ale najskôr mi dovol, aby som ti zaprial všetko dobré do nového roku. Nebudem ti prijať, aby si si nastavil predsavzatia, lebo to si už určite urobil aj minulý rok, predminulý rok a pravdepodobne chudnutie už bolo tvojim predsavzatím aj rok predtým a niekoľko rokov dozadu a stále nič. Ale vieš, čo ti poprajem? Poprajem ti to, aby si tento rok na svojich predsavzatiach pracoval, aby si na nich pracoval čím najtvrdšie a aby si si mohol povedať, že tento rok bol naozaj ten rok, kedy som už so svojím predsavzatím niečo urobil a konečne som ho aj splnil. To je to najdôležitejšie. Ja mám tiež svoje nejaké predsavzatia ciele, ale od tých až niekedy inokedy. Dobre, poďme rovno na to. Bod číslo 1. Najdôležitejšie je zozbierať si nejaké informácie. To je veľmi dôležité, aby si do chudnutia nešiel iba tak bezhlavo, aby si vedel, čo potrebuješ urobiť. Lebo na internete je strašne veľa toho, informácií, ktoré naozaj fungujú a ja mám veľmi veľa videí, kde si môžeš pozrieť, čo to je potrebné na to, aby si schudol úspešne, aby to bolo udržateľné, aby si sa pretransformoval na ten zdravý životný štýl. O tom to je. Čítaj články, proste vzdelávaj sa. Robíš to sám pre seba a je to veľmi dôležité. So základmi budeš na tom oveľa lepšie, keď budeš mať vedomosti. Kľudne sa porozprávaj s niekým, kto už podobnú transformáciu zažil, kto už schudol. Proste základ je vzdelávať sa. Bod číslo 2 je trpezlivosť. Dajme tomu, že si priberal 10 rokov, tak nemôžeš očakávať, že teraz schudneš za týždeň, za dva, za mesiac. Zapamätaj si jedno, čím pomalšie, progresívnejšie na to pôjdeš, tak tým potom bude ten výsledok udržateľnejší. A aj tá cesta bude udržateľnejšia a potom je menšia šanca, že nastane jojo efekt a že sa vrátiš nazad do toho a nabereš naspäť 20 kg navyše. Nie. A nezačni redukovať všetko naraz, že si povieš teraz, hej, idem chudnúť, pozrieš sa na svoj jedálniček, čo je dávaš a vypustíš všetko, budeš jesť fakt iba vodu a suchý chleba. Nie. Určite budeš mať nejaké výsledky na začiatku, to je jednoznačné, ale tvoje telo to nevydrží dlho, ty to dlho nevydržíš. A zasa raz sa vrátiš k tomu, že diety nefungujú, že je to všetko o ničom a že musíš byť tučný do konca života. Veru, nemusíš byť, len musíš ísť na to pomaly. Moje také odporúčanie je, začni pomaly a začni s tým, že napríklad vypustíš len sladké vody. Lebo niektorí z nás pijeme veľké kvanta sladkých vod a tie obsahujú strašne veľa kalórií a už len toto o samote, keď vypustíš, tak naštartuje tvoje chudnutie a ver mi, že uvidíš nejaký ten výsledok. Potom ďalšia vec. Začni s ľahkou aktivitou. Chôdza. Chôdza je to číslo jedna aktivita, ktorú môžeš robiť. Chôdza je pre každého človeka, či máš 50 kg nadvahu, či máš 100 kg nadvahu, či máš 10 kg nadvahu, tak väčšinou si schopný chodiť. Chôdza spaluje kalórie, prečistí ti mozog, môžeš pri nej počúvať, ja neviem, svoju obľúbenú hudbu, môžeš vypnúť mozog a iba ísť spáliť kalórie, prečistiť si organizmus. Proste má to samé benefity a je to a v dnešnej dobe, keď iba sedíme na zadku celý deň, chôdza je podstatná pre správne fungovanie celého tvojho organizmu. Takže začni chodiť viacej. To bol bod číslo 3. Bod číslo 4 bude začni cvičiť. Začni cvičiť. Cvičenie, ak chceš chudnúť, ak chceš sa začať venovať zdravému životnému štýlu, tak cvičenie je druhé najdôležitejšie. Áno, tá strava je najdôležitejšia. Ale bez toho cvičenia to nepôjde, lebo keď budeš iba stravu udržiavať a nebudeš cvičiť, tak nebudeš nikdy taký vitálny, nebudeš mať nikdy toľko energie, ako by si mohol mať, keď začneš cvičiť. Takže začni cvičiť, ale nechod do toho zase tak prehnane. Akože vidíš
teraz svojho internetového hrdinu, ktorý chodí do posilky 5-6 krát a že ty začiatočník, ktorý si nikdy nič nerobil, máš ešte môže mať značnú nadvahu a teraz začneš cvičiť 5-6 krát? No nie. Cvičenie má byť progresívne. A povedz mi, kde sa potom posunieš? Čo budeš cvičiť? 2-3 krát za deň? No proste nie. Začni cvičiť 3 krát za týždeň. 3 krát za týždeň celé telo je absolútne optimálne, skvelé a môže s tým dosiahnuť, keď to budeš robiť správne, správne princípy progresívneho zaťažovania, tak dosiahneš tým lepšie výsledky ako niekto, kto cvičí aj 5-6 krát týždenne. Takže začni pomaly. Pomaly, ale tiež štrukturovanie. Maj informácie, nie tiež začne cvičiť bez hlavu. To je to isté, ako s tou dietou. To je to isté. Základ sú informácie, bod číslo 1. OK. A teraz poďme, posledný bod, ten je spojený s bodom číslom 4. Prestaň robiť hodiny, nezmyselné hodiny kardia, ale začni sa venovať cvičeniu so záťažím, s váhami, kde môžeš progresívne napredovať. Venuj sa základným cvikom. Nepotrebuješ robiť 42 všelijakých cvikov, že budeš robiť, ja neviem, rozpažovanie na skladkami, bicepsové zdvihy zo 4 uhlov. Nie, základné cviky. Rob s váhami, kde môžeš postupovať vyššie, kde môžeš stále napredovať a dosiahneš také výsledky, že sa ti o tom aj nesnívalo. A prečo by si mal cvičiť? Takže ti poviem jednu takú vec, najdôležitejšiu. Prečo by si mal robiť cvičenie pred kardiom? Alebo prečo je lepšie cvičiť? Keby si môžeš vybrať, len, že máš len obmedzený čas, či si môžeš vybrať cvičenie alebo kardio. Zvol jednoznačne cvičenie. Lebo cvičenie, keď je správne vykonávané, keď progresívne zaťažuješ svoje telo, tak má tendenciu budovať svalovú hmotu. A čím máš viacej svalov, tým viacej kalórií tvoje telo spáli, tým môžeš viacej jesť, tým si môžeš viacej dať čokoládiek do hlavy a nepriberieš. A viacej svalov, budeš silnejší, budeš sa lepšie cítiť, budeš vitálnejší. Ale teraz pozor, toto je hlavne pre ženy. Ženy, nemajte tú predstavu, že teraz pôjdeš dvakrát do posilky, budeš cvičiť s činkami a narastú ti svaly. Tak to proste nefunguje. Pozri sa, vy ako ženy máte strašne málo testosterónu. Tak už, keby aj cvičíš toľko ako chlap, tak nebudeš mať nikdy také výsledky. A pozri sa na nás, pozri sa aj na mňa. Koľko cvičím, je to proste veľmi pomalé. Keby to tak fungovalo, ako si to predstavujete, že dvakrát prijete do posilky a pritom hneď vám narastú veľké svaly, tak si to predstav, že chlapom by to stačilo ísť raz do posilky a aké by mali svaly, ale tak to nefunguje. Kľudne, s váhami, cvične, bez problémov, nebojte sa toho a budete mať oveľa lepšie výsledky ako všelijaké tie nezmyselné cvičenia a nezmyselné hodiny kardia. To je o ničom. A teraz ten spomínaný bonus, lebo viem, že si pozeral až do konca a čakal si naň. Takže klikni si sem, tuto niekde, alebo do description. Je tam link na môj e-book, ktorý si môžeš zadarmo stiahnuť a tam presne popisujem, ako začať chudnutie, úspešné chudnutie. Popisujem tam takisto, že nemusíš jesť. Je to na základe flexibilného dietovania. Nemusíš jesť len stále kura a zeleninu a piť len čistú vodu a suchare jesť, aby si chudol. Nie, môžeš si dopriať aj jedla, ktoré máš rád a stále pri tom chudnúť. Proste keď to pochopíš, tieto základné princípy, tak uvidíš, že tvoje chudnutie nemohlo byť nikdy jednoduchšie. Ja nehovorím, že teraz budeš jesť čokolády od rána do večera, aby si chudol. Tak to nefunguje. Ak si to myslíš, tak tým som ťa veľmi sklamal. Všetko je to o vyváženej stráve, o vyrovnanosti, o balance. Taktiež sa tam naučíš, čo sú to kalórie, čo sú to makronutrienty, ako si ich nastaviť, ako ich prispôsobiť svojmu cieľu, či už je to chudnutie, alebo naberanie svalov. Proste je tam aj vzorový jedálniček, je tam všetko, čo potrebuješ vedieť na to, aby si začal chudnúť. Ver mi, vyskúšaj to, stiahni si to a daj mi vedieť. A ak by si potreboval poradiť s jedálničkom,
alebo ja neviem, s tréningom, alebo nejaký makrocoaching, hocičo, tak mi napíš na tento e-mail a určite sa dohodneme. Lebo potrebuješ veľakrát nejaký systém, nejaké informácie k tomu, ako postupovať. Lebo keď ideš do toho bezhlavo, tak potom aj tie výsledky sú také bezhlavé. OK? Takže dúfam, že ti toto pomohlo. Dúfam, že tento rok už naozaj začneš pracovať na svojich cieľoch a ich dosiahneš. A nezabudni, vieš čo, cvičiť bicep. OK? Takže daj tam like, share, koment a uvidíme sa v budúcom videu. Čus!